18. kolom v sobotu 10. marca otvorili futbalisti FC Baník Prievidza jarnú časť 3. futbalovej ligy stretnutím s futbalistami FKM Nové Zámky. Tým Prievidze prešiel veľkými zmenami. Prakticky s novou zostavou sa pokúsil nový tréner Vladimír Helbich o záchranu 3. ligy. Sobotný zápas priniesol futbal primeraný úvodu jarnej časti. Hostia boli ale futbalovejší, hralo sa viac na polovici domáceho tímu. V 34. minúte bolo horúco pred domácim brankárom Lehockým, ten si situáciu vyriešil. V prvom polčase gól diváci nevideli, vyrovnané bolo aj v žltých kartách 1-1. V druhom polčase po niekoľkých minútach pohrozili hostia z Nových Zámkov. Po dlhom autovom hode z päťky nedokázal legionár Mulenga v drese hostí prekonať brankára Lehockého. Z priamého kopu v 51. minúte baníci nevyťažili nič, naopak po rýchlom protiútoku len offside zastavil hráčov hostí pred 16-tkou domácich. Hostia boli bližšie ku gólu, pred domácou bránou bolo niekoľkokrát veľmi nebezpečno. Šance hostí vyvrcholili v 71. minúte gólom Patrika Kinga Mbobody. Rozhodca Patrovič však gól neuznal. Druhý gól hostí, tentoraz z priamého kopu v 81. minúte, už platil. Strelcom bol kapitán FKM Robert Ešek. Snaha domácich vyrovnať v závere zápasu veľa nepriniesla. Novozámočania mali ešte výhodu priamého kopu z hranice 16, ale brankár domácich bol na mieste. Prievidza Nové Zámky 0-1. Ťažko sa hodnotí 10 minút pred koncom dostať gól, ako super mal svoju kvalitu. O niečo bol určite lepší od nás, ale chalani dreli, bojovali a mrzí to tak pred koncom dostať gól.